takto sa dá ošatkovať aj babičku, čo máte spiaci na rukách. Nájdete si stred šatky a preložte si ho cez bábu. Bábetku si trošku myslíme na hrudník. Teraz potrebujeme túto stranu dostať na protiažšie rameno. To je sa správne vlastne z druhou stranu. Tuto si môžeme pridržiavať. Teraz si idete upraviť do správnej polohy, čiže my podsedíme zadoček. Takže spinka nepotrebné družičky vonku, môžeme mať v šatke. Teraz sa to dotiahnem. Jednou rukou si podržam bábok, druhou si dotiahnem šatku. To je si spravím s druhou stranou. Skúsame podričku. Stiahneme si oblečenie. Keď potrebujem dotiahnuť túto hornú stranu, tak doťahujem vnútorný pás. Teraz už je babo OK. Teraz si ho vlastne iba odviažeme pod nožičkami. Napravíme si všetko tip-top spokojnosti. Vyťahnem kapucu.